Správy televízie Severka. Cesta vlakom medzi Žilinou a Bratislavou sa skráti o 15 minút. Rýchliky zrýchlia až na 160 km za hodinu. Aj keď sa v správach často spomína Žilina, v jej okolí sa 160-kou jazdiť nebude. Koľaje totiž na to nie sú pripravené. Od platnosti nového grafikonu verejnej dopravy, teda od 10. decembra, je hotový ustavený modernizovaný úsek a pre rýchlosť vlakov do 160 km za hodinu, a to od Bratislava Rača až po Pôkov. Tento rok sa dokončili dva úseky modernizácie, a to tretia etapa Zlatovce Trenčianska Tepláž a druhá etapa úseková Tepláž Žilina. Čo sa týka samotného železničného uzlu Žilina, na modernizáciu si budeme musieť ešte počkať. Železnice v budúcom roku plánujú vyhlásiť súťaž. Peniaze pôjdu z Európskej únie. Realizácia bude zabezpečená z operačného programu Integrovaná infraštruktúra. Nové rušne Vectron, ktorých prenájom čelil kritike opozičných poslancov, dokážu zrýchliť až na 200 km za hodinu. S takouto rýchlosťou do budúcnosti rátajú, a preto niektorí kompetentní spomínajú, že modernizácia železnice, ktorá by sa mala dotknúť aj Žiliny, už o nie veľa rokov nemusí stačiť a bude zastaralá. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.